Zariadenie ministerstva vnútra je naozaj veľmi strohé. Ale výhodou je, že mám izbu takto maličku sám pre seba a platím aj za toto voľné lôžko. Moje kráľovstvo. Dopoludňajšia prechádzka. Prvýkrát idem v čapici POH, nasadené aj na uši. Všetci sa obzerajú a čudujú sa, čo to čierne čudo s tou žltou čiapkou. Ale ešte viacej sa čudujú nad tým nápisom. Nemám okuliare, preto žmúrkam. Sneží tu. Je tu -2 stupne, pofúkuje vetrik a ja kráčam. Dnes už som absolvoval telocvičňu a teraz idem ešte spraviť 2-hodinový okruh, aby som sa napil Kláry a potom išiel na obed. Zatiaľ sa držte. Ahojte. Nedeľa 3.12.2023. Dnes je prvá adventná nedeľa a napriek tejto skutočnosti som sa odhodlal, že ja to budem sláviť spôsobom pre svoje zdravie sprav všetko. Pozrite sa, aby ste videli, že idem stále dopredu a aby ste verili, tak tamto z tej križovatky som práve zišiel. Dnes idem opätovne si vyskúšať okruh až na lavičku šťastných, ktorá som vám poslal. To je celkom na konci a mám na to skoro 2 hodiny, aby som sa zastavil na kolonáde, porozprával s Klárou, trošku jej zažmlkal v bruchu a potom opätovne išiel na večeru. Mám pochybnosti, či niečo zhodím, lebo varia veľmi dobre. Každopádne, taký obed, ako sme dneska mali, pečené kura s rybovou omáčkou a zemiakovou kašou, určite všetci by sa zalízali. A nehovoriac o tom, bola super Aťková polievočka so slížikmi zo sliepočky. Tak držte mi palce, keď budem na kolonáde, dávam druhé kolo. Ahoj! Prajem vám krásny pondelok. 4. decembra. Je slniečko a pokračujeme ďalej v našich správach. Aby ste videli, tak tu, v tomto krásnom ubytovaní, v tomto ubytovaní, na prvom poschodí mám dávanú solo izbu, lebo ma tu považujú za veľkú celebritu. Nikto nevie, čo je to Národná recyklačná agentúra Slovensko. Keď som povedal, že máme registráciu na ministerstvu vnútra, tak povedal, fíha, a vy máte aj nejakú skratku? Hovorím, áno, skoro ako NAKA, len je to NARA. Vážení, dovolte, aby som povedal, že v dnešný deň, keď máme veľmi veľa procedúr, využívam túto chvíľku a pomaličky odchádza na pitnú kúru, pretože 11:45 budem dýchať čistý kyslík. Neboli by ste verili, ale vďaka tomu, že človek si trošku uvoľní mysel, tak cez deň je to celku dobre. Je pravdou, že dnes som skoro dostal po hube, lebo som povedal, dievčatá, tak si sadíme, odfotíme sa a na to tá jedna povedala, pred 10 rokmi môj muž za to dodal jednému po ústach. Hovorím, no vidíte, ako ja mám výhodu. Ja som si sadol do stredu a on sa sem nedočiahne. A to vás všetko pozdravujem z krásneho kúpeľného mesta Bardejov. Tešte sa na to, keď vám budem posielať ďalšiu snímku. Ešte raz s pohľadom na krásny liečebný dom. Pozdravujem vás, všimnite si, čo mám na hlave. POH to istí. Útorok 5.12.2023. 7 dní za nami. Pán Boh za 7 dní stvoril svet. Ja som sa za 7 dní naučil všetko, čo máš na tanieri, zjedz, ale rozmýšľam nad tým, či ti to treba. A tak som od dnešného rána zmenil svoju stravu za delenú a dneska som mal na raňajky krup a icu. Bolo to úžasné. Plný tanier ovocia a krupicovej kaše.
Uvidíme, aký bude obed. Na obed som si dal zasadelenú stravu a dal som si vlastne len prírodný rezeň so zeleninou dusenou. Večera bude zaujímavá. Budú špenátové alebo brinzové šatôčky z lískového cesta. To som sa teraz vyhýbal, lebo jeden išiel po ceste a išiel hore kopcom a je tu poľadovaný. Ale čo je podstatné, pre vás, pre všetkých. Začínam sa cítiť, ako keby som schudol. Zatiaľ tu nemajú váhu, a tak si to len myslím. Prajem vám všetkým, aby ste sa vzájomne poslúchali a zapamätajte si jedno. Deti sú preto, aby vám robili radosť. Čiže aj vy, veľké deti, robte mi radosť. Ahoj! No ja sa vám ospravedlňujem, že čiapku nemám na ušoch, ale miesto 10 minút som šlapal pol hodinu aj s kolegovcami, aby sme videli z rozhľadne Bardejov. Vy chcete vidieť? Áno, toto je rozhľadňa a toto je Bardejov. Uvidíte, keď príde na väžu a odtiaľ vám spravím snímky z Bardejova. Každopádne, dýchanie je už lepšie, lebo som zistil, že som našiel aj pre Matija. Všetko som poslal na konateľa. Držte sa. Tak ahojte. No keby mi niekto povedal, že sa vyberiem na 3-hodinovú túru lesom, snehom, mrazom, skoro sám, našťastie tu máme ešte spoločníkov, tak by som povedal, že prosím nás pekne, a čo sa stalo? Je nám tak teplo, že uši sú teplejšie ako tá snehová čiapka. Teraz máme už len nejakých 20 minút a budeme na kolonáde. A tam bude teplá vodička. Joj, to sa napijeme. A hlavne, vnúci moji, Andrejko, Maťko, poslúchajte. Ahojte, dnes vám krátko poviem o naučných chodníkoch zdravotno-rehabilitačných zariadení v Bardejovských kúpeloch. Ak sa dobre pozriete, tak vidíte kompletnú legendu s vyznačením bodky, šípečky, čiaročky, ale sú to všetko chodníky, ktoré môžete absolvovať. Aby ste vedeli, tak my sme tu. A odtiaľto sme prišli. Tu 10 minút to vraj trvá, aby sme sa dostali. Tu to nie je celku pravda, lebo my sme potom išli že na Čerešňu a našťastie tu je tabula Jarmoky a odtiaľ sme zbehli dole a boli sme tu na kolonáde. Každopádne pre vás to znamená, budúci rok spoločne absolvujeme. Aby ste vedeli, že je to... Tuto mám so sebou kolegu, ktorý sa zostal s údivom pozerať, akú krásnu mapu máme. Ja vám ďakujem, pozdravujem vás a teším sa na ďalšie video. Sneží. Poučil som sa a správam sa dneska veľmi zodpovedne. Ale naviac uvedomil som si, že moje meno Ján mnohí tu vyslovujú, to je angličtine, Johnny. A zistil som, že Johnny Depp, keďže mal 4 baby, aby ho neprekvapili, nosil čierne okuliare. A ja už tie 4 baby mám. Prvá je Alžbeta Sisi, ktorá bola v Bardejovských kúpeloch, mám od nej hrnček. Druhá je Klára, ktorá povedala, napíš sa ma, uvidíš, ako ti bude dobre. Dneska som bol dokonca s Nelou Pociskovou. Ja som síce fučal, dýchčal, ale ona iba sa na mňa dívala z toho obrázku. Čakám, kto bude tá 4. No, buď sa dočkám a splním predsavzatie, ktoré som dostal. Choď a užívaj si, alebo sa vrátim domov a doma nájdem. Hovorí sa, čo doma máš, to isté máš. Tak, držte sa a ja kráčam, idem znovu na vodu. Ahojte. V dnešnej relácii sa krátko vrátime lávke priateľstva, ktorá spája ľavý a pravý breh malej riečky, ktorá preteká Bardejovskými kúpeľmi. Zaujímavé na tom, že spája ľavý a pravý breh. Ale nechajme to po starom, nech to tak radšej zostane, ako by to malo byť inak. Ja vidím, ako vyzerá taká príroda,
Keď sa blížime k tej hlavke priateľstva, tu môžete vidieť jednu krásnu časť zelenej prírody. A aby ste vedeli, odkiaľ idem, tak ja som vlastne odišiel od Evy, odišiel som od Karoly, odišiel som od Valentíny a nepôjdem k Františkovi, ale pôjdem vám ukázať, ako vyzerá tá hlavka priateľstva. To, že máme tu krásnu prírodu a práve teraz zasneženú, neznamená to, že pod tým snehom nájdete všetko tak ako v mestskom prostredí, čo má byť poskovávané, nech je skované. Tu sa nemá čo skovávať. Tu v chránenej oblasti sa nesolí, tu sa len posýpa. Keď prídem bližšie, ukážem vám unikát, drevenú lávku priateľstva, ktorú postavil pán profesor ako jednu z 10 najdlhších na Slovensku. Ak sa nemýlim, aj to vám ukážem. Kúpeľný dom Dukla bol jeden z obľúbených domov ministerstva obrany, kde sa relaxovali a rehabilitovali vojaci z povolania. Žiaľ Bohu, v takom stave, ako mi naša armáda, je aj tento liečebný dom. Pomaly, ale isto sa blížime k hlavke priateľstva. Prečo je priateľská? Zistíte, keď sa pozrite na túto krásnu úpravu Horskej Bystrinky, jednotlivých stupňov, ktoré sú pekne za sebou dané a končia práve touto drevenou skulptúrou prírodných svoch z dreva. Fotky lávky priateľstva som už raz poslal. Teraz ideme zo spodu od potôčika a vstúpame krásnym stupňovitým chodníkom hore, aby sme mohli sa pokúkať, ako vyzerá hlavka priateľstva práve zo spodu. Keď budeme hore, približím vám jej výstavbu. Jeden z úžasných pohľadov na lávku priateľstva. Dole v údoličku preteká potôčik. Hore k nebu sa šípia všetky tie túžby, ktoré mladí ľudia chcú nájsť práve na lávke priateľstva. S kým sa ty chceš priateliť? Ja určite, ty a ona. Možno, že aj niektorí, ja a ja, ty a ty. Tento úchvatný pohľad sa vám naskytne vtedy, keď vidíte až celkom na vrch pravého brehu malého potôčika. Odtiaľto, aby som vám ukázal, skadiaľ sme prišli, to bola táto krásna stupňovitá chodníková úprava až na úpätie. Prichádzame do krásnej časti parku a prídeme k tomu, čo som vám povedal. Ako to vzniklo? A teraz to prekvapenie. Nie každý dokáže naprojektovať drevenú lávku. Túto drevenú lávku naprojektoval profesor inžinier Ivar Otruba, kandidát vied, keď sa rozhodol, že to bude jedna z 5 najdlhších drevených lávok na Slovensku. Dôkaz, nech sa vám páči. Tu je to napísané a preto je to napísané nadčasovo, lebo priateľstvo sme uzatvorili 39. vo voľbách, keď sme povedali: priatelia Slovenska, nemáte nárok tam ešte ísť. Počkajte, až zistíte, kto je to ja a ty. Nie ja a ty. Ahojte. Ja vás pekne pozdravujem. Dnes sa dozviete, prečo prišla Alžbeta alias Sisi do Bardejovských kúpeľov. František Jozef I, jej manžel, sa rozhodol, že ju pošle na... Keďže zistil, že v Bardejove neexistuje elektrika, tak bol si istý, že nepôjde na elektroliečbu. Takisto, keďže bol veľmi puritánsky založený, tak zistil, že jej môže ponúknuť len krásnu prírodu. A teraz môžete vidieť, aká je krásna vianočná príroda tu v Bardejovských kúpeľoch. A povedal: Sisi, chod sa poprechádzať. A toto je koniec tej jej krásnej kyslíkovej cesty alias Sisi cesta. Naopak, musíte si uvedomiť aj druhú vec, že František I bol veľmi podnikateľsky založený človek, ktorý zistil, že na Slovensku, keď ľudí dáte do jednej veľkej haly, tak z nich môžete spraviť perfektnú manufaktúru. A tak založil na Slovensku najväčšiu manufaktúru textilnú, kde pracovala až 1000 žien. Jedna navliekala nite, druhá preťahovala a štvrtá bola pretiahnutá. Každopádne, tento krásny snímok sme vám poskytli ako ukážku reportáže
aj večerných bardejovských kúpeľov. Kto ste tu neboli v týchto časoch, vráťte sa, je to tu krásne, som tu skoro sám. Pozdravujem vás. Kúpeľno-liečebné zariadenie Družba bolo slávnostne otvorené v 78. roku, 1978, kedy rok po spustení veľkého cvičenia Družba Varšavskej zmluvy povedali, niekde musia byť ubytovaní. Keď ich sem ubytovali, tak potom pred 25 rokmi spustili veľkú rekonštrukciu. To, čo teraz nevidíte, je hore nadstavba, ktorá bola spravená spoločne s pivnicou, ktorú tiež nevidíte. Pred 25 rokmi, kedy ešte Európska únia nevedela, že na Družbe budú mať spravenú inováciu, tak tu v tejto časti je inovácia a je to bezbariérový vstup, rampa, ktorá nikde nekončí. Je to úžasné. Je architektonický prvok, ktorý vznikol vďaka tomu, že niekto chcel byť šikovný a pozrite sa tu, v tejto tme, vidíte vlastne postavený penzión súkromný, ktorý povedal, ani pána nepustím, nie to ešte policajtov a hasičov. Naopak, čo je veľmi zaujímavé, práve na tomto vstupe sú dve cesty prístupové. Jedna je tá hlavná, ktorá je k tomuto objektu a táto cesta má jednu veľkú výhodu, že v zime sem osadia takúto veľmi zaujímavú značku a tá značka hovorí zákaz parkovania na príjazdovej ceste počas zimnej údržby. Ukážem vám zbližšia, zistíte, aha, a je to tu. Ale pozrite sa jedno a vidíte, všetci poctivo parkujú, pretože väčšinou sú to policajti a tí povedia, nech všetci dodržiavajú, my nemusíme. Z pohľadu nás, ako obyčajných ľudí, ktorí nie sme ale u Matoviča, ale sme na Slovensku, tak sa tu cítime veľmi dobre, lebo to, čo nás čaká na vstupe, je tamto krásne schodisko. Tomu sa hovorí gotové schody do nebe. Prajem vám krásny večer. Dneska bude delená večera. Ďakujem, ahojte. 13. december. Lucie. Dnes sa vám hlásim od kúpeľného domu v Bardejovských kúpeľoch, kde som bol pozrieť, či cez otvorené okná tam vleteli bosorky. Nech som sa snažil, akokoľvek som sa snažil, tak som sa snažil, že som sa vôbec nesnažil. Neprišla ani jedna bosorka. Neviem, či mám veriť, že ešte Lucie prinášajú bosorky. Neviem, či ešte bude zima, lebo pozrite sa. Bosorky nám priniesli do Bardejovských kúpeľov stratu snehu. Celý deň pršalo, ale teraz k večeru zostalo krásne. Idem na večeru. Dodržiavam prísne pitný režim. Pani doktorka mi povedala, aj keď sa nič na vás nezmení, zmení sa jedno. Naučíte sa, že máte nohy, aby ste chodili, že máte ústa, aby ste hovorili a môžete piť, lebo je to dobre. Pre vás. Krásna to príroda, do ktorej ty vkročíš. Krásne je prostredie, keď sám tam trčíš. V Bardejovských kúpeľoch v tomto čase, predvianočnej nálade, máte jednu veľkú výhodu. Nech pôjdete ktoroukoľvek cestou, nestretnete nikoho. Zostávate sami, so sebou, so svojimi myšlienkami a s vierou, ale s malým V, že sa vrátite domov. Ja pozdravujem. Aby ste videli, že ma nevidíte, tak teraz vám prajem krásny večer. Ja vás pekne pozdravujem. Zajtra to bude 18 dní, čo som od vás, od POH, Nary, od Lieskovca, aj od starostu. Nechýbal mi. A priznám sa jedno, čo mi chýbalo, akurát toto. Že už nám tu zostal len taký poprašok, roztápajúca sa kráľovná
nášho kúpeľno-liečebného ústavu Družba. Pomaly stromy, ktoré ani nevedia, čo je to sneh. A niekde tam v diaľke, tam vidíte, že tam je také krásne, maličké auto. No, ale musím skončiť, lebo predstavte si, volá mi obec Lieskovec. Ako som vlastne prišiel do Bardejovských kúpeľov? Ten prístup je veľkolepý, je úžasný, pretože od tejto hlavnej cesty dostávate sa okolo autobusovej stanice priamo do vstupu do Bardejovských kúpeľov. Bardejovské kúpele, oáza zdravia a oddychu. Vítajte u nás. No ja som nešiel touto cestou, ja som sa posunul kúsok doprava a týmto hore kopcom, celkom hore pod úpetím toho svahu, je kúpeľno-liečebný ústav Ministerstva vnútra Družba Bardejovské kúpele. Je to úžasné, že som nezablúdil, lebo vďaka americkej navigácii a dievčine, ktorá mi povedala odbočte vpravo, tak som išiel. My ale nepôjdeme hore kopcom, my budeme pokračovať cestou okolo autobusového nádražia, ďalej zadnou cestou, kde je zákaz vjazdu pre motorové vozidlá okolo celých Bardejovských kúpeľov. Máme na to skoro 3 hodiny. Začiatok našej okružnej cesty začína na vonkajšom obchvate, okrem dopravnej obsluhy, zákaz vjazdu. Keďže ja nie som dopravná obsluha, ale som ten jeden z tých klasických pacientov, ktorý mal tu možnosť prísť do Bardejovských kúpeľov, tak kráčam ďalej. Myslím, že tu môžem nájsť niečo, čo prekvapí mnohých z vás. Nie je to malé autobusové nádražie, stanica, ktorú poznáte, hovorím československy, aby ste to pochopili, ale je to aj bývalé letné kino, ktoré sa črtá priamo pred nami. Nezostalo z neho veľa, len jedna veľká betónová stena. Prečo zaniklo? To by sme sa museli spýtať toho, kto má na starosti kúpeľnú starostlivosť v Československu a neskôr na Slovensku. Na Slovensku nám zaniklo toľko kúpeľov, že jedno kino, keď zanikne, tak to nie je až tak podstatné. Po necelých 15 minútach chôdze prichádzame k krásnemu výhľadu naprieč celého údolia, kde za týmito stromami, tam celkom hore, na kraji toho lesa, kde srnky chodia v stádach, kde sa ale nelovia, to je kúpeľno-liečebný ústav Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Družba. Dnes môj domov už 17 dní. Ale presne oproti tomuto sa nachádza tento skvostný objekt. Objekt, ktorý keď boli v honosnej dobe kúpele v plnej prevádzke, tak mal honosný názov práčovňa. Dnes si to všetci perú doma, ako vedia, a tento objekt, veľmi krásny, funkcionalistický, je prázdny. Je úžasné, že sa zatiaľ nikto o to neprihlásil ako nadbytočný objekt, ktorý by sprivatizoval a spravil tam napríklad preteky motokár. Ďalej pokračujeme a prichádzame k úžasnému funkcionalistickému objektu reálneho socializmu, a to je, že na vstupe do tej krásnej kúpeľnej zóny sa nachádza tzv. Obchodné centrum Bardejovských kúpeľov. Z jednej strany nastupujete priamo na vrch, kde idete si zahrať bowling, a zo spodu je rad reštaurácií a obchodíkov, ktoré sú tak vyťažené, že sú až zatvorené. Vstupujeme do ochranného pásma 1. stupňa liečebných zdrojov v Bardejove. Je tu zakázané vykonávať skoro všetko. Mohli to byť činnosti, ktoré negatívne ovplyvňujú fyzikálne vlastnosti. To je napríklad, nesmú sa tu ľudia byť, chemické, nesmú sa tu boskávať, mikrobiologické, nemajú si vymýňať ani biologické materiály, aby nenakazili prírodné liečivé vody, lebo raz sa stalo, že keď tu bola dcéra Alžbety, Maria Luisa,
napila sa tej zázračnej bardejovskej liečivej vody a otehotnela. Keď som vám spomínal funkcionalistickú budovu takého tzv. Obchodného centra, tak tá končí práve na tejto druhej strane, kde začínajú už práve také tie pravé kúpele. Tu dole je jedna z tých výrobní oplátok kúpeľných, ktoré poznáte, orieškové, kakaové, škoricové, no všetky dobre, uvidíte, keď prídem. Toto je jeden voľne prístupný prameň, je tam hlavný prameň a je tam prameň liečivý, tie sú však slané a tie ja piť nemôžem. Preto pôjdeme o kúsok ďalej a pôjdeme a budeme smerovať to potom okolo tej kolonády z vrchu. Ale ešte si dovolím dať pozornosť, jeden z tých kúpeľných veľkých domov je Alexander a čo som bol ja prekvapený, tak ten Alexander je prepojený s celým tým komplexom jednotlivých kúpeľných domov a pokúsim sa vám to ukázať. Tu niekde za tými stromami vidíte taký veľký prekrytý most sklenený. Áno, ten, kto príde do kúpeľného domu, ktoréhokoľvek, okrem kúpeľného liečebného ústavu Ministerstva vnútra Družba, všetci chodia len a len v papučiach z jedného do druhého. My máme tu výhodu, že my môžeme ísť pešo a môžeme sa prejsť na pitnú kúru, na kolonádu, čo nám trvá nejakých pol hodinku, 20 minút, podľa toho, ako sme. Touto cestou ďalej pokračujeme, aby sme videli, ako je možné sa dostať ďalším zaujímavostiam kúpeľnej zóny Bardejovskej kúpele. Tadiaľto hore, okolo tohto kolibríka, alebo okolo tejto polnej cestičky, sa viete dostať hore na úpätie tej hory, kde je Bardejovská rozhľadňa, ktorá sa volá Kamenná hora. Z tej som vám pôvodne chcel poslať prvé video. Nepodarilo sa. Ja som síce stlačil, ale všetci to vyhodnotili, že ma asi bijú. Na budúce, možno, že sa tam ešte dostanem. Hneď na začiatku tej kúpeľnej zóny sa nachádza kostolík. Pravidelne tu zvonia, pravidelne sa tu ľudia stretávajú a oproti tejto krásnej ustanovizni je fontána 1, fontána 2, fontána 3 za tým stromom. Ale takto oproti vidíte ďalší skvost a nebudem vám ani hovoriť, ako sa volajú všetky tie kúpeľné domy, keď budem bližšie, budem čítať. To, čo je dôležité, tak tu medzi týmito stromami vidíte presne to, o čom stále hovoríme. Sem chodíme na pitnú kúru. Tu konečne po 17 dňoch zakúrili, aby sme mohli piť teplú vodu. Je to úžasné. Každá voda má svoj účinok. Je tam aj voda pre tých, ktorí keď vedia hovoriť a nechcú hovoriť, napijú sa studenej. Naopak, tí, ktorí vedia hovoriť a chcú hovoriť, tak pijú teplú. To ako ja. Ak si myslíte, že doteraz som vám hovoril len tak od veci k veci, tak teraz vám ukážem, ako to v skutočnosti je. Tu je náš kúpeľno-liečebný ústav Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Družba. Odtiaľ sme išli tadiaľto dole touto cestičkou, tu sme sa zastavili v lekárni a odtiaľ sme prešli na ten vstup, kde sme videli veľké parkovisko a týmto smerom je autobusová stanica. My sme vtedy išli práve touto cestičkou a touto cestičkou sme prešli okolo toho krásneho funkcionalistického objektu, kde sú všetky tie reštaurácie, ktoré sú krásne zatvorené a sme prišli k tomuto krásnemu kostolíku. Tu sme videli, že tu začína kolonáda a my sme teraz tu. Na konci liečebného ústavu fontána 3. Odtiaľto máme možnosť sa ďalej dostať dookola, až prídeme späť. Čo všetko môžeme vidieť v okolí a v samotnom kúpeľnom centre Bardejovských kúpeľov. Sochu Alžbety, bowling, squash, kúpeľný dom zdrojový, potom vidíme ľudový prameň, potom vidíme kolonádu a máme možnosť ísť na kostol.
povýšenia Svätého Kríža, cez Múzeum ľudovej architektúry, Šarišské múzeum, kostol ochrany Bohorodičky, hudobné leto, ktoré dneska nemáme, lebo máme zimné leto, a kúpeľný park, ktorý prejde ďalej na turistický chodník, odtiaľ na Kyslíkovú cestu Sisi, kráľovny Alžbety, kúpeľné ihrisko pre deti, dneska len pre seniorov. Potom to máme Zborovhrad, Makovica, minigolf a potom máme ešte tenisové, letné kúpalisko, wellness spa, 30 km cesty, lávku priateľstva, kino inovačné centrum a Bártejov. Jeden zo skvostov, ktoré môžete objaviť v bardejovských kúpeloch. Kostolík, ktorý je učupený krátko pod tou malou horou, kde ľudia s radosťou chodia, aby mohli odozdať svoje prosby. Ježiško, dones nám darčeky. Na druhej strane vidíte vo veľkej diaľke strechu kúpeľno-liečebného ústavu Ministerstva vnútra Družba Slovenskej republiky a odtiaľ máte prechod na druhý kúpeľný dom a to je kúpeľný dom Ozón. Aj ten je prepojený, tak ako s tým prvým Alexandrom, s ďalším kúpeľným domom a to je kúpeľný dom Astor, to je tento historický objekt a s ním potom prechádza ďalej do prepojenia na kúpeľný dom, ktorý vidíte v pozadí a to je názov Kúpeľný dom. Ak by ste si mysleli, že v bardejovských kúpeľoch nič nie je, tak ste na veľkom omyle. Je to veľmi veľa opustených budov, je tu veľmi veľa rozostávaných budov a je tu niečo, čo je úžasné, ten, kto sa zastaví. Napríklad, takáto tabuľa, ktorá vám hovorí, že tu bola kráľovna Alžbeta. Ona pôvodne nechcela ísť do bardejovských kúpeľov, ale nakoniec musela sa podvoliť rozhodnutia muža. Bože, čo by niektorí muži za to dali, keby mohli rozhodovať. Aj táto tabuľa hovorí o tom, že to naozaj bola Alžbeta Sisi, lebo je to napísané v slovenčine, maďarčine a nemčine. A že František I ako král uhorský a rakúsky cisár si plne uvedomoval, že nemôže pustiť svoju mladú manželku do akéhokoľvek objektu, tak najskôr ako sem prišla od 1.7. do 22.7.1895, skoro tak ako ja na 21-dňový turnus, tak dal spraviť niečo, poprosil Korány Antala, aby tu spolu aj s Ródym Aliášom postavili túto budovu. Dnes o tom hovorí táto pamätná tabuľa. Určite si spomeniete na túto fotku. Fotku kráľovny Alžbety Sisi na počesť toho, že vôbec v Bardejove bola a že bola v tomto objekte, ktorý po nej pomenovali. Nikto však nevie dôvody, prečo kráľovna Alžbeta Sisi prišla do bardejovských kúpeľov. Aby ste to vedeli, ona pôvodne mala ísť do kúpeľov Lúčky. Keďže František I. Jozef nevedel, že sa to robí takým krásnym spôsobom, tak jej povedal, pôjdeš do kúpeľov, tam ti to vysvetlia. A keďže v Lúčky v tom čase ešte neboli tak rozostávané ako bardejovské kúpele, keďže postavili tento krásny objekt, ktorý sa, a opätovne vám ukážem, tento kúpeľný dom, tak odišla kráľovna Alžbeta Sisi sem do bardejovských kúpeľov a už na začiatku spomínaná liečivá voda a zákaz akéhokoľvek biologického materiálu používania do prírodných vod spôsobila, že konečne kráľovna Alžbeta Sisi otehotnela, aby mohla priniesť na svetlo Božie svoju dcéru, milovanú Máriu Luizu. O nej však trošku neskôr. Teraz máte možnosť vidieť, aké naozaj veľkolepé a veľké sú kúpele bardejovské práve z pohľadu toho veľkého rozloženia medzi dvomi kopcami v tomto malom údolí. Je to úžasné, že stačí sa vám otočiť kol dookola a vidíte všetko podstatné. To, čo na začiatku ste videli, to boli také malé penzióny.
toto je ten známy kúpeľný dom, kde máte všetko v ňom. Máte tam aj bazén, kde plávať sa dá, keď máte chuť a vám sa dá. Nám sa dá, lebo nám tam teraz chodíme dvaja, traja a nikto ostatný nechce plávať. Po celej tejto cesty máte všade malé fontánky. Sú úžasné. Ten vodotrys, ktorý si viete predstaviť, je tak krásny, ako keby ste videli žmlnkotajúci potôčik niekde pod Tatrami. Ale poďme mi ďalej, lebo sme vám slúbili, že vám povieme niečo o Marie Luise. Z urbanisticky čistej línie od kúpeľného domu Alžbety sa dostávate postupným a pomalým krokom ku kúpeľnej dvorane, kolonáde, kde na tejto kúpeľnej dvorane je spravené prírodné javisko pre umelcov, ktorí sa chodia pravidelne. No, pravidelne ako pravidelne, lebo my sme tu žiadnou nevideli, okrem mňa. Ale to nevadí, vieme sa postaviť a vieme vám povedať. Každá z tých umeleckých vystúpení, ktoré tu máte, je zaznamenaná a je dávaná do pozornosti práve aj tam. To je ten kúpeľný dom, kde vlastne býva každý v ňom. Hotel Astor. Jediný hotel, ktorý má vlastne aj hodiny, ktoré síce tvrdia niektorí, že nejdú, ale ja som zistil, že oni majú fantastický čas. Buď idú dopredu, alebo idú dozadu. Že by som išiel len hodinu, to sa mi nechce ani veriť. Zima mi je, prsty ma ovzábajú, ale slúbil som vám, že dostanete aj umelecké vystúpenie. Nebude to síce celé, ale bude z toho len kúsok. Tak sa prosím pekne započúvajte. Ľudmila Podjavorinská, Čin Čin. Stalo slnko spoza hory, po nibičku kráča, ide budiť šielku lienku, na konárku vtáča. A sa smeje, svetlo leje. No a počkať, musím sa pozrieť. Pre koho? Pre nikoho. Ale to nám nevadí, lebo vy si to doštudujete, keď sa dostanete ku knižke Ľudmily Podjavrinskej Čin Čin. Ak by ste sa ma spýtali, prečo si riaditeľstvo Bardejovských kúpeľov alebo Prešovská univerzita v Prešove, fakulta manažmentu, vybrala túto budovu, Tahydvor, za svoje reprezentačné sídlo, odpoveď by ste mali hľadať v tých predchádzajúcich vstupoch, ktoré som vám povedal. Spomínate si? František Jozef I presvedčil svoju milovanú manželku Alžbetu zvanú Sisi, poď do bardejovských kúpeľov, napísať tej zázračnej vody, nadýchaj sa toho čistého kyslíka a uvidíš, aký to bude mať blahodárny účinok. A ten sa prejavil práve v milovanej dcére Marie Luise. Áno, v roku 1809 sa bardejovských kúpeľov liečila dcera rakúskeho cisára presne na tie isté príznaky ako kráľovna Sisi. Chcela okúsiť šťastie bardejovských junákov. Nikto by z vás netušil, že práve v tomto dome, kde okrem riaditeľstva a fakulty manažmentu v Prešove sa nachádza aj takýto zázračný obchod. Pôvodne lekáreň sa zmenila ešte lepšiu lekáreň. Lekáreň všetkého to, čo potrebuje každý z vás. Je tu od výmyslu sveta. Množstvo druhov vín, množstvo likérov. Toho, čo niektorí považujú za liek a niektorí za metlu. Ale čo je dôležité, je to krásne poukladané v regáloch, aby si človek mohol nielen pozrieť, ale mohol by si aj kúpiť. A ľudia sem radi chodia. Ľudia sem chodia radi z toho dôvodu, že vedia, v ktorom regále čo nájdu, a zoberú a rovno idú ku pokladni. Aj táto mladá pani sa rozhodla, že si vybere to, čo tu nikto nevie, že tu je poskované sladkosti, radosti života. Tie radosti života máte od výmyslu sveta. Od keksikov, cez želé cukríky, až po všetky možné čokoládové, arašidové, malinové cukríky. Úsmevom všetkého toho je, že ľudia si myslia, že tu nič nie je a ono je tu všetko. A je tu aj budúcnosť tohto obchodu, aby nám aj budúci rok s úsmevom mohli predávať
Pani vedúca, vám osobne ďakujem, lebo u vás som nakúpil, aby som mohol spraviť radosť nielen mojej manželke, synom, ale najmä mojim vnukom, čo si ocení moja nevestička. Ďakujem. Kúpeľný dom Ozón na pravej strane má jeden vstup, kde má napísané vo veľkom wellness. No, ten wellness je taký, ako je, lebo je tam teplá aj studená voda, hlava na hlave, ale jedno, čo tam je tam, že tam môžete byť 2 hodiny a nikto vás nevyhodí. Je to kúsok od toho, čo sme si povedali, že tu máte ten hlavný prameň, že tu máte kostolík, že tu máte fontány, že tu máte kolonádu a že tu máte aj riaditeľstvo kúpeľov. Ale my nejdeme ani do riaditeľstva kúpeľov, ani na hlavný ľudový prameň. My ideme vlastne do objektu, kde máme predpísanú jednu z kúpeľných liečeb a tá je Pivo 12 Plzeň. Ponúkajú svetlé, ale aj tmavé. Ale predtým, ako pôjdeme sem donútra a tam si dáme tu malé pivo, tak vám ukážem ešte niečo, čo je naozaj typické pre všetky kúpeľné mesta. Čarovný názov kúpeľné oplátky. Áno, tých kúpeľných oblátok máte toľko druhov, že keď sa na ne všetky pozriete, neviete od radosti, ktoré by ste si dali. Sú všetky možné. Gulaté, ploché, lepené, trojuholníkové. Ale čo je hlavne, ideme sa pozrieť, ako sa robia. Teraz sme vošli, vy si myslíte do predajne? Nie, my sme došli priamo do výrobne. Tu v tejto výrobni sú poukladané všetky produkty, ktoré sú tak teplé a tak svieže a tak voňajúce, že vám to vykrúca nos. Tam sú poukladané. A tu na tomto stroji tie šikovné dievčatá, ktoré sa v tomto momente skovali, tu ich robia. Robia ich od rána do večera, len preto, aby vám spravili radosť. Kúpeľno-liečebný ústav Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, Družba, Bardejovské kúpele, má jednu z liečebných kúr, kávičku a pivo 12 Plzeň tu v tomto zariadení. Je to vlastne pražiareň kávy. Kúpeľná pražiareň kávy bola založená v roku 2013. Má tak dobrú kávu, že sa neviete rozhodnúť, ktorú by ste chceli piť. Tých káv máte viacero druhov. Je to káva Grand Café, pražiareň kávy. Sú to možné všetky z Rwandy, Espresso Blend, ale čo je zaujímavé, a to je pre nás najzaujímavejšie, je tu aj káva z Kolumbie. A tých, ktorí neboli v Kolumbii, môžu ísť priamo do Kene, tak ako ja som bol. Tá káva má fantastickú chuť. Ani neviete ako. Do tohto zariadenia síce chodia všetci kúpeľní hostia, ale najradšej sem chodia hostia z kúpeľného liečebného ústavu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Družba, a to z toho dôvodu, že všetci sa k ním správajú veľmi pekne. Ja vám ďakujem, pozdravujem vás, idem si vypiť moje pivko. Som na prechádzke a predstavte si živý tvor, krásna veverička a ona tu hľadá, bože, v tomto mraze, zime potravu. Neviem, či mi to zaostrí, ale ja ju vidím dosť ostro. Každopádne je tak malá, že ju pomaly ani nevidíte. Idem pomaličky k nej. Uvidím, dokedy ona vydrží. Zatiaľ stále pekne hrabká a hľadá. Teraz v tomto momente ma zbadala. Zbadala však inú kôsku, iné semienko a už ho prehrňa. Už sa snaží čo najviac dostať tých výživových látok pre seba. Tak ako ja čakám na obed, ona už obed má. Sice ja ho budem mať v teplom prostredí, ale ona nevadí. Ona v tom zime, mraze vydrží. Pozrite sa, ako blízko už som. Pozrite sa. A tá veverička nie a nie, že by sa nalakala. Je to domáca veverička Bardejovských kúpeľov. Zvykla si na hostí, ako sa na ňu pozerajú, ako sa z nej tešia. Pozrite sa, aká je krásna. Pozrite sa, ako ona krásne hrabká. Šup, šup, šup.
a už je preč. A ona vie, že keď pôjde za ňou, zasa ona odbehne. A počkáme si, aby rýchlo vybehla hore stromom. A vy ste videli, aké je to šikovné, byté zvieratko. Už som tak blízko, že keby som natiahol ruku, tak by som ju aj skoro mohol pohľadkať. Ale keďže je to divé zvieratko, nebudem to robiť. Robím to pre mojich vnukov, aby moji vnuci videli, že tu v Bardejovských kúpeloch mám aj takéto krásne zvieratka. Odchádzam. Posledné popoludnie v Bardejovských kúpeloch. Všetko sme prešli. Videli sme kúpeľné domy, videli sme, kde začína kúpeľná zóna, videli sme krásnu funkcionalistickú stavbu, kde sú kaviarničky, všetky možné obchodíky, Slovenská pošta, drogéria. Ale nevšimli sme si, že sme v parku, kde je stále počuť krásnu hudbu. A je to hudba, lebo je to park Bélu Kehlera. Bela Kehler ako hudobný skladateľ si obľúbil Bardejov. Veď sa tu narodil. Narodil sa na Radničnom námestí, ale potom odišiel študovať do Levuče, Debrecína. A v Prešove bol ako prvý huslista prijatý do orchestra v divadle nad Viedenkou. Dnes na jeho počesť je v parku Bardejovských kúpelov táto lavička. Lavička s jeho husľami. Husle, ktoré krásne hrajú skladby. Skladby, ktoré sú poďakovaním nám, klientom, že sme tu vydržali tých 21 dní, tak, ako ich vydržala kráľovna Alžbeta Sisi. Ďakujeme vám.